Ahojte, vítame vás v našom podcaste. Podcast! Prvý podcast v živote. Nie, náš ďalší už, prvý podcast. Už jeden prvý bol, ale vymazali sme ho, lebo nebolo to použiteľné. Tú tému možno niekedy ešte zopakujeme, ale poďme teraz k novej téme, ktorú sme sa rozhodli rozoberať. Budeme normálni, Anton, teraz. Aj tak ťa kopave ľudí neuvidí. Väčšina to bude počúvať, takže buďme normálni. Hovno. Dobre, toto vystrihneme. No, takže dneska sme sa rozhodli, že sa zastavíme na téme precitlivenosť ľudí. Tak precitlivenosť a zlo v ľudských srdciach. Tono to chce strašne preformulovať na zlo a zlých negatívnych ľudí, ale podľa mňa k tomu sa aj dostaneme, ale to už je iný typ podcastu alebo iná téma podcastu na budúceho. Tak. Takže skúsime sa držať v tomto. Dobre. A skúsime ľuďom vysvetliť, že čo vlastne tým chceme povedať. Nám sa totiž trošku zdá poslednú dobu, už dlhšiu dobu, že ľudia začínajú byť precitliveli úplne na všetko. Úplne na všetko a vo všetkých formách, ktoré existujú. Presne tak, súhlasím s tebou, Mamba Dáša. Toto bude podľa mňa inak môj podcast, kde ja budem rozprávať a Tony sem tam vydá nejaký zvuk. Väčšinou možno to bude hovno alebo niečo podobné. Takže, čurikak. Presne tak, to je naše najnovšie slovičko, ktoré máme radi. Dobre. Ja sa priznám, že téma táto mi napadla už teda dávnejšie, ale úplne to vyeskalovalo, keď jedna moja kamarátka, nebudeme menovať, na Instagrame spomenula medzi rečou, mala proste nejaký príhovor a nešlo jej zrovna v ten deň dobre rozprávať, tak proste trepala 2-3, mala šelijaké také brepty a proste povedala, že dneska rozpráva jak Maďar. A hneď na to dostala proste XY správ o tom, že ako môže takto degradovať Maďarov, že kopa Maďarov teda rozpráva lepšie ako Slováci. A mne to prišlo tak strašne zvrátené, že proste fráza rozprávam jak Maďar je tak dlho zaužívaná a tak mi príde normálna, že absolútne ani z 1% mi nenapadlo, že to je proste dehonestácia nejakého národa alebo niečo podobné. Akože ono zase, keď si to tak zoberieš, tak je to kvázi nejaká úražka, ale podľa mňa je to tak zaužívané, že už sa to nebere ako úražka, vieš, že, to, že je to jak vtipy o blondínkach, že proste nemyslíš. Tie sú trochu viacej uražajúce. Tie sú viac uražajúce určite, ale je to akože o tom, že proste zlízli si to blondinky, ale vieme všetci, že blondinky nie sú hlúpe, ja to tak vnímam, že a jedno, či si bruneta, či si blondinka, ale proste je to vtipné, že sa zosypali proste tie vtipy na blondinky, jak je vtipné na policajtov, alebo na Chucka Norrisa, vieš, že ide o to, ja keby, že ono sa to z toho tak vytvorilo, tá masa z toho vytvorila niečo. Samozrejme, dobre, teraz nejaká blondinka môže byť taká, že nahnevaná, že určite to niečo urobí s psychikou človeka, zasa preto to nechcem akože brať na ľahkú váhu, že okej. Jasne, že netreba to brať na ľahkú treba váhu, byť citlivý, ale pardon, treba povedať niečo, moja mama ale celý život tvrdí proste, že keď sa motám, tak sa motám jak Maďar v kukurici. Prisahám, že naozaj netuším, čo to znamená, akože reálne viem význam toho, čo alebo, chce že to je povedať, pre teba španielská ale dedina. Alebo, že prečo to je španielská dedina? Prečo to nemôže byť proste talianská dedina? Alebo to nemôže byť proste wow. Nie, ale proste myslím si, že ľudia to berú príliš vážne a naozaj pochybujem o tom, a to potom aj tá moja kamarátka teda potvrdila, že absolútne tým nechcela uraziť nikoho, vrátane Maďarska, Ruska, Turecka, hocikoho proste. To by sa skôr mali tí ľudia, ktorí sa chceli hnevať na ňu, že to povedali, mali hnevať na niekoho, kto to vymyslel a to na všetkých ľudí, ktorí to používajú už 10 ročia, hej, alebo presne, ja neviem koľko, lebo presne to je niečo. Ja keby teraz sa hnevám, že Rožok sa volá Rožok a niekto nesúhlasí s tým, že to je chladnička. Ale to volá, kedy nebolo. Volá, kedy by nikoho proste, keby moja babka povedala mojej mame, že motáš sa jak Maďar v kukurici, tak v živote by moju mamu nenapadlo, že prečo, babi, urážaš Maďarov? Akože podľa mňa vôbec, to je nejaký nový trend, že sa vyslovene urážajú a sú proste, že sa ich dotýkajú veci, ktoré by sa ich dotýkať reálne podľa mňa až tak nemali. Že prežívajú veci, príliš si sú citliví jak predkoška. Takto by som to ja povedala. A neobrezaný penis. A tým pádom som teraz urazila penis, lebo proste to nemôžem povedať. Ale o to presne eunuchovia ide, chápeš? Že napríklad jedna vec, čo sa týka filmov, že ono sa to normálne tak strašne nafúklo, celý tento trend, že už je to aj vo filmoch a že normálne mám pocit, že aktuálne filmy točia úplne iným spôsobom sa, ako sa točili voľakedy v minulosti, pretože voľakedy v minulosti sa proste dávalo tej kreatíve ako keby voľná ruka a proste vznikali veci, ktoré boli vtipné, ktoré boli proste reálne z reálneho života a proste boli pre ľudí normálne, lebo sa v nich videli. Ale napríklad kultový film S tebou nebaví sviet. Proste to ma teraz napadlo, lebo boli Vianoce, pozerali sme to a napadlo ma pritom to, že
Pre Boha živého, veď tam sú holé deti. Tam sú v jednej scéne proste holé deti s holými píšurkami a s holými pipikmi a proste to by sa teraz v živote nestalo. V živote, keby niekto točil film a dal by tam holé deti, to by bola hneď detská pornografia. Okamžite by to bolo zakázané. Áno, ale bavíme sa o kultovom filme s tebou Nebaví sviet, ktorý bez ktorého si nevieš predstaviť Vianoce. A každému to príde normálne. To je na tom najlepšie, že ty pozeráš tú scénu a tebe sa nezasekne mozog, že pre Boha holé dieťa. Nie, lebo príde ti to, vtedy, že... Vieš, oni to točili s tým, že takto to je a nenapadlo im, že teraz robíme niečo zakázané. Lebo tie deti sa reálne tak umývali. Umývali sa v hrncoch, umývali sa týmto spôsobom, tak oni to tam proste dali, lebo to bolo normálne. A nikomu vtedy neprišlo, že detská pornografia alebo niečo. Proste jej prišlo, že umývajú sa deti. Teraz by sa za tým hľadalo 10 vecí, ktorými sa uráža proste hocikdo. Dehonestujú sa detské bytosti. Áno, presne. A hneď by sa to riešilo, bolo by to zakázané, vystrihnuté z toho filmu a všetko. A proste toto som si uvedomila, že ešte aj vo filmoch je to proste, že tie filmy už nemajú ako keby slobodu. Ale na druhú stranu, to nie je teraz, že ja ti oponujem, že nesúhlasím s tebou, ja s tebou súhlasím, no, len akože ja všetko, všetky myšlenky preberám ako keby, že aj to, aj si sám argumentujem v hlave, že v dnešnej dobe, vtedy nebol internet, dajme tomu, alebo neviem, jak to bolo, vieš, nebol Instagram, nebol Facebook, že dneska by si bol holý vo filme a mohlo by to mať naozaj následky s tým, že označovali by ťa na Instagrame, stal by sa z teba meme, že nejaký holý človečik, že áno, keď máš zlý deň a máš cvrknuté vajka. Vieš, a mohlo by sa to podpísať na tvoju psychiku, že preto to je jak keby druhá strana tej doby, že nemôžeš si úplne všetko dovoliť tak, jak to bolo v starej, lebo v dnešnej to môže byť úplne inač pretočené. Ale zase na druhú stranu je pravda to, že všetci sú hrozne citliví, ovplyvňuje to filmy a ja neviem, napríklad taký príklad, čo bol Justice League, tak niekde som čítal, že proste Marvel je Marvel, ja mám napríklad rád Marvel, je to super. A DC napríklad som čítal o tom, že im sa nejak tak nedarí. Ja mám ten istý názor aj veľa ľudí na internete. A že oni chcú jakoby vyhovieť moc všetkým ľuďom. Veďže chcú, aby ten film bol takýto temný. Chcú, aby to bolo vtipné, lebo ľudia chcú, aby to bolo vtipné. Ale prepáč, že ťa musím zastaviť. Prečo ma zastavuješ? Lebo ty si si všimol, že si sám formuloval celý ten tvoj názor ohľadom Marvelu a DCčka tak, aby si niekoho neurazil? Lebo to sa presne deje, chápeš? Že ty si nemôžeš normálne dovoliť povedať verejne svoj názor, že sa ti viac páči Marvel a DC sa ti proste ja nepáči. A to je zase lebo to lebo vieš, už dopredu vieš, že sa toho niekto chytí a niekto sa proste urazí a začne hneď vojnu, že proste ne, DC je najlepšie a toto. Proste ako keby sa vytratilo to, že môže niekto povedať slobodne svoj názor a slobodne to, čo si naozaj reálne myslí. Môže, ale zase je dobré, keď trošku, nie že si opatrný, to zase netreba akože byť opatrný, ale lebo niekto môže povedať, že Marvel je najlepší. Vieš, ale není to správny názor. Ja hovorím, povedal, že mne sa páči oveľa viac Marvel. Ale aj tak to viac povieš mi to sedí, opatrne, ale... lebo vieš, že príde niekto, kto s tým proste áno, bude mať to problém. Áno, lebo to sú... Máš, hoci čo postavíš proti sebe, tak sa ti vytvoria dva tábory. Vieš, že ale v každom to je práve prípade, to, že prečo sa toto keby deje? Prečo ľudia nevedia byť proste normálne tolerantní automaticky a musia to mať ako keby zákonne dané, vieš, napríklad... Nie, tak je to podľa mňa o komunikácii. Podľa mňa je chyba ľudí, keď veľakrát povedia len tak niečo, ale není to správne odkomunikované. Vieš, to je jak, ja neviem, vtip rasistický, vieš, alebo niečo, že povieš vtip, ale neodkomunikuješ to dobre a môže to vyznieť zle, že musíš si zasa dávať trochu pozor. Vieš, podľa mňa, ak ja nemám rád ľudí, čo len tak hovoria a suverene dávajú svoj názor, ako keby to bol všeobecný názor. Vieš, to som ja. To si veľakrát ty, preto ja ti nastavujem zrkadlo. Ale akože aj ja to môžem urobiť a neviem o tom, akože nie, ale ono ja to zase robíš podvedome. Ale ja si aj tak myslím, že úplne najdôležitejšia je tá opačná strana, lebo ty môžeš povedať niečo a akokoľvek to môžeš povedať, ten človek, keď sa je rozhodnutý, že ide s tebou bojovať, alebo že sa urazí, že sa ho to dotkne, tak sa ho to dotkne a ty to môžeš povedať proste v rukavičkách a neviem v čom, ale aj tak on sa rozhodol, že on to zoberie takto, takto no, zoberie. No, ale takto, môžeš eliminovať to množstvo ľudí, ktorých ideš nahnevať, alebo množstvo ľudí, ktorí že zbytočne sa pozastavíš nad niečím, čo vlastne si aj nechcel riešiť a tým, že poviem, áno, že podľa mňa pravda, je Marvel ale lepší, tak eliminujem to, že dobre povedal som podľa mňa, takže milión ľudí nebude zbytočne do mňa rýpať. Ne, ale polovica ľudí to má úplne na háku ale a automaticky zaberú ten opačný. Vôbec nepočúvajú to, že ty si povedal, že podľa mňa, proste pre nich je to hneď ofenzíva, že idem ale idem nie do pre boja. Všetkých, neházal by som všetkých ľudí. Nie, samozrejme, lebo nie ja to všetkých riešim podľa seba, lebo ja tak riešim, že keď to správne človek odkomunikuje, tak to chápem, neurážam sa, neberem to ako jeho názor, že takto je, jak on to myslí, ale berem to tak, že OK. Ale ty nie si tá vzorka, o ktorej sa my rozprávame teraz. Ja hovorím o tej vzorke. A viem to preto, pretože tým, že sme influenceri, a teda ja sa naozaj veľmi často, ty nemáš až tak veľa reakcií negatívnych väčšinou na ten svoj content, alebo čokoľvek, čo povieš, ale ja mám vyslovene
to sú také typy, asi pravdepodobne škádlivé alebo čo. A to som ja, že naozaj veľmi často sa akože stretávam s tým, že čokoľvek poviem, tak je to otočené proti mne. A vždy vlastne akýkoľvek názor máš, alebo akýkoľvek názor dáš do sveta, tak si hneď za neho proste pranierovaný, lebo vždy existuje niekto na opačnej strane toho názoru. A ten niekto sa ti proste ozve a ešte ti je aj vytnuté, že ty ako náhle máš proste veľký dosah, to je jedno aký veľký, niekto môže veľký dosah myslieť aj 5-10 tisíc followerov. Však to je pre každého. Ale proste presne, že je to individuálne, ale hovoria ti, že ako náhle máš veľký dosah, musíš si dávať pozor na to, čo povieš a čo budeš prezentovať, pretože môžeš proste niekoho inšpirovať, alebo proste jednoducho, že máš mať zodpovednosť. With great power. Dobre. No a proste o to ide, že naozaj, že čokoľvek a v akejkoľvek téme, proste je to väčšinou na tom Instagrame, že ťa fakt pranierujú tí ľudia za to, čo povieš, ak povieš svoj názor a proste vždy je tá opačná strana. Áno, takže... akože, a zase druhá strana tej mince, že je to tak. Čo vieš, je tak? Je to pravda, že keď máš už nejakú moc, či je to 1000 ľudí, či je to 100 000 ľudí, či je to milión. Ale ty si stále človek, si ktorý stále len chce človek? Povedať svoj názor. Áno, ale však to nebraním, len je tá druhá strana mince, že naozaj ovplyvňuješ tých ľudí, môžeš ich ovplyvniť. Akoby, dobre, vieš, že... ale ty už ako influencer, keď vieš, akože dostalo sa to do bodu, kedy influenceri rozmýšľajú v hlave a kalkulujú proste počas vety, čo vyberajú normálne počas vety slova, ktoré môžu povedať, aby náhodou niekoho neurazili, alebo aby náhodou niekto niečo nepochopil inak, ako to oni mysleli. Rozumieš, ja tomu rozumiem, že ale to chore, ja to, ako keby. To, že zase netreba ísť do extrému, ale zase netreba ísť ani do toho spodného extrému, vieš, že... Jasné, že si nemôžeš že nemám rád napríklad, tak. Čo niekedy vidím, že tvoja menšia sestra pozerá youtuberov nejakých, vieš, a je to také, že neviem, či by toto mali pozerať deti. Není to tým, že som už dospelý, vieš, ale je to fakt také, že teraz ten človek má 500 000 pozretí, dajme tomu to video, tie deti sa na tom zabávajú, lebo je to niekedy primitívne a niečo, vieš, a je to také, že neformuje to podľa mňa tie deti tým dobrým smerom, že ono je to dvojsečná zbraň, vieš, že... Áno, ale ty preto ako si myslím, content creator nemôžeš rozmýšľať nad tým, akože áno, môžeš a mal by si asi, ale nemôžeš mať primárne v hlave, že Ježiš Kriste, len nech to pozerá proste niekto... Od 18 vyššie. Nie, alebo... to je podľa mňa zase osvedomí toho influencera, vieš, že ja si myslím, dajme tomu, že ja som dobrý človek, ty si dobrý človek, je to iné, musí to niekto iný posúdiť, ale myslím si, že nie sme úplne zlé osoby, vieš, a ide akéby podľa mňa o ten celok, že dobre, teraz máš niekedy názor taký, môžeš, lebo si človek, človek má proste názory a všetko, ale ako keby niekde v sebe, a není to zlé podľa mňa, to je jak disciplína, že mám, že okej, nebudem teraz, ja neviem, neurobím niečo, čo by mohlo niekoho uraziť, dajme tomu, alebo čo by mohlo zle ovplyvniť niekoho, keď to pozerajú deti, ak viem, že ma pozerajú deti, alebo také niečo, vieš, že nehovorím teraz ano, extrémne, že musíš si to napísať dopredu a škrkať, aby si niekoho neurazil, vranci, ale že ako keby svedomia a slušnej výchovy. A svedomia, no. Presne, že nebudeš hovoriť niečo, čo vieš, že niekomu by mohlo ubližiť, alebo by nejak mohlo zle vypáliť. Ale zase na druhú stranu, aby si fakt dával na každé slovo pozor, aby náhodou niečo niekde nespôsobilo, tak to proste nie. Jasné. Toto je veď jasný, to je to, že ja s tebou súhlasím, len sa na to pozerám, ako keby sa snažím prešpikovať tú myšlienku, vieš, z každej strany. A... Ale nebuď alibista. Nie, som alibista. Na oboch stranách, môžeš byť iba ale na jednej. Ale to je tiež také niekedy, že prečo, a to není alibizmus, ale nemám to rád, aj ty si mi to niekedy hovorila, že musíš mať na niečo názor a to je alibistické, ale ja to neberiem, že to je alibistické, to je niekedy také, že prečo by som mal mať na niečo názor striktný, keď ako keby akceptujem obidve strany, alebo obi tri strany, tej nejakej myšlenky alebo ale niečo, vždy, vieš, že... vždy ťa podľa mňa k niečomu ťaha najviac. Jasné, proste, k niečomu, áno, to znamená, ale... že k tomu inklinuješ, k tomu názoru inklinuješ najviac, len to znamená, že asi ho máš. To je niekedy hrozne definitívne, že ja cítim, že to je hrozne definitívne mať názor. Lebo názor sa mení, vieš, to je také, že mám myšlenku, koľko názorov som zmenil, odkedy som bol malý. Ježiši Kriste, vieš, že treba ja som mala kopu zlých názorov. Počkaj, že treba to niekedy ako keby vedieť, že okej, teraz mám tento názor, ale nejdem teraz do ňoho za 200%, lebo viem, že predčasom som mal názor na niečo, na čo som mal názor predtým úplne iný, keď som bol menší. A ty vlastne uvedomil som si to. Sebe. Není to, že neveríš sám sebe, iba sa poznáš, alebo poznáš už trochu svet. Vieš, že je to ako keby učíš sa z chýb, ktoré si urobil v minulosti, že OK, tu som si o tomto človeku myslel, že je zlý, ale potom som ho spoznal a zistil som, že je dobrý. A teraz mám nového človeka, o ktorom si myslím, že je zlý, ale počkaj, už som mal človeka, čo je zlý a nakoniec som zistil, že je dobrý. Takže neodsudzím tohto človeka, že je hneď zlý. Najprv si zistím viac okolností a potom
To je v poriadku. Usúdim po nových informáciách, či je zlý alebo dobrý, vieš, že je to, to je ako len keby o tom, že máš otvorenú myseľ. Toto, čo si ty nazval, je, že mám otvorenú myseľ a som ochotný a schopný o svojich názoroch debatovať a mať ich ako keby otvorené k tomu, aby som ich menil, alebo vieš, že nemáš definitívne, nie je to, že nepostavím sa na žiadnu stranu. Ale to neznamená, že názor nemáš. Proste názor máš a môžeš ho hocikedy zmeniť, alebo proste nejakým spôsobom upraviť. Takže podľa mňa toto je to. A to je správne, tak to by to malo proste byť. Ľudia by mali mať svoj názor, ale mali by byť otvorení k tomu, aby ho predebatovali s iným názorom a po prípade zmenili, ak zistia, že ten ich názor nie je až tak pravdivý alebo správny. Lebo to sa stáva. Stáva sa to podľa mňa každému. Každý jeden z nás mal niekedy v minulosti názor, ktorý potom zistil, že úplne nebol asi OK. Niekde som čítal taký článok, neviem, či to bolo Oscary, alebo o čo by išlo. Išlo o to, že ten film môže byť, môže vyhrať tú cenu iba v tom prípade, ale to sa iba asi rozmýšľalo, že do budúcna sa to urobí, alebo sa to postupne nejak začína, že dajme tomu obsahuje 7% obsadenia musia byť nejaká menšina, alebo také niečo, vieš, že ako keby na jednu stranu je to dobré, že už dáva proste zmysel to, že všetky nové filmy majú v sebe proste vždy černocha, Číňana, alebo Aziata, alebo niečo. Neviem čo, proste všetky možné rasy tam musia byť a ešte väčšinou tam musia byť aj heterosexuál, aj homosexuál. No v dnešnej dobe už je toho veľa, čo tam ideálne aj non-gender proste. Vo všetkých filmoch musí byť všetko, inak vlastne nemajú šancu ako keby uspieť. Takže, tak, ale niekedy, a to napríklad teraz sa to podľa mňa stalo, nebudem ani menovať, lebo nám hneď sa postaví celá kolónia týchto ľudí, ale proste napríklad poslednú dobu sme videli niekoľko takýchto filmov, kde to bolo práve že kontraproduktívne. A Eternals. Vlastne, prečo si to povedal? Chcel som povedať, že bez okolkov sa bavíme. No proste, boli sme na Eternals, mne sa to nepáčilo napríklad. Páčilo by sa mi, keby to skončilo tak, jak ja som si to predstavil v hlave. Dobre, to potom, iná téma. Ale mne sa to nepáčilo, tebe sa to tiež nepáčilo a bol tam ten homosexuál. Ale nešlo o to, že bol homosexuál. Však to nikomu nevadilo. Ja milujem homosexuálov. Veľa mojich kamarátov je homosexuálov a proste sú to ľudia, ktorých mám úprimne fakt veľmi rada. Lebo majú dobré srdce poväčšinou. A proste to, že nejde o to, či si homosexuál, alebo heterosexuál, alebo hentaký, to je jedno. Proste buď si dobrý človek, alebo si zlý človek, to je úplne jednoduchá rovnica. Ale ide o to, že proste fakt v tomto filme to bolo podľa mňa totálne zbytočné. Kontraproduktívne, zbytočné. Absolútne to nemalo spoločné nič s obsahom filmu, alebo s nejakým posunom toho deja, alebo niečo. Ako fakt to bolo, že totálne zbytočné. A vo veľa filmoch je to fakt kontraproduktívne, že a hlavne na to upriamili hrozne pozornosť, že presne, ešte by presne som to bral, že dobre, dáme to do pozadia tak, že vlastne my to budeme prezentovať tak, že to je bežné a nebudeme to vôbec riešiť. Ano, ale to hrozne to tam riešili, akoby, že dáme ich takto zblízka, ak sa dvaja muži boskávajú a potom ideme zachrániť svet. Že bolo to hrozne akoby zbytočné a tiež som není vôbec proti tomu, ale práve, že by som prijal film, kde hlavný hrdina je homosexuál od začiatku do konca, rieši sa nejaké issues, ktoré má a niečo a je to proste, že OK, toto je príbeh. Napríklad film, ktorý sme teraz videli, Tony the Lip, nepamätám si, jak sa volá názov toho filmu. Green Book. No, tak napríklad tam je hlavný hrdina homosexuál, čo sa zistí až niekde v polke filmu. A je to podľa mňa krásne poňaté. Celý film sa vlastne točí okolo rasizmu. A potom sa tam dostane ešte aj tento aby nebolo málo. Aby málo nebolo. A proste je to super spracované, je to úžasné, je to presne pohľad z jednej strany, z druhej strany. Je to proste touching, úplne ťa to chytí za srdce, má to myšlienku hlavnú a má to zmysel. Ale proste v tomto filme, v Eternals, to bolo totálne odveci a absolútne to ani nedávalo nejakú hodnotu. A to nejde o to, že išlo o homosexualitu. To je, ako keby pozerám nejaký film, obsah. Hačiko, ja neviem. Ano. A zrazu niekde v strede filmu na 3 minúty dojde nejaký robot a bude sa byť s takým nejakým človekom a ten človek ho rozmontuje a potom idú ďalej k tomu psovi, že je to element, naozaj ktorý ti narušil film zbytočne a bol tam len preto, lebo teraz v tomto období toto teraz fičí, to predáva filmy. Áno, a presne, že prišlo to, aké by bol také doba robotov a preto tam dali na 3 minúty do Hačika robota. Proste presne, no. Bolo to akéby zbytočné a taký populizmus mi to trochu prišiel. Ale zase na druhú stranu to je to, že ja som za to, aby sa to dávalo do filmov, aby sa nie, že otvárali presne, dvere aby aj sa novým veciam, aby ľudia áno, pochopili, že je to že normálne. Je to normálne, že áno, presne o to tak ide, len v tomto prípade mi to prišlo, že na silu. To bolo zbytočné, ničomu to nepomohlo vo svete. Ale okej, poďme na tú druhú stranu. Napríklad môj
jeden môj, z mojich kamarátov, ktorý je tiež gay a mám ho naozaj veľmi rada, tak ten proste sa na Facebooku totálne opustil a bol akože Ave Maria, že konečne niečo takéto vyšlo a proste, že to je zlom v kinematografii. A to, proste, že pre niekoho to môže to znamenať. To, že pre nich, akože pre túto komunitu to bolo niečo úžasné a proste strašne sa z toho tešili. Takže Boh vie, kde je pravda. Asi ale to, že mne to príde, akéby... Ale... Je to dobré, aj to berem, že jasne chápem, že pre niekoho nie som v tej pozícii, aby som to mohol súdiť. Jasne. Ale práve, že kvôli tým ľuďom by som im doprial lepší film, ano. Kde bude lepší odkaz, kde to bude čo sa týka spracované. tejto problematiky, alebo problematiky proste tohto, že doprial by som im niečo lepšie, jak týchto 3 zbytočné minúty. Áno. A potom poďme preč od problému. Napríklad tento film Eternals určite videlo viac ľudí ako ten film Green, zabudla som Green Book. Green Book. Takže akože je pravda, že dobre, chceli to, využiť že, ten mainstream. To je druhá tá strana mince, že presne, vždy že má tam, presne to, čo si povedal, minca má vždy dve strany a vždy to tak bude. Akurát... Preto to neodsudzujeme, akurát treba proste vždy pristupovať k tomu vyjadrovaniu názorov open-minded, tak jak sme si hovorili, že nie proste v konfliktne, nie urážajúco sa, nie proste precitlivelo, ale jednoducho normálne s otvorenou mysľou, proste tak, jak to je a je to tak úprimné a je to tak konštruktívne. A to je presne ten problém. Poďme k ďalšej veci. Poďme na to. Napríklad non-gender, to k tomu sa ešte vráťme, lebo ja mám normálne strach v dnešnej dobe niekoho osloviť, že je to chlap alebo žena. Lebo normálne už sme v takej dobe, že ty niekomu povieš, že pane a on sa na teba osopí, že on nie je pán a ty ho urážaš tým, že si ho zaškatulkoval podľa výzoru, že je to muž. Takže normálne už do takejto chorej doby sme sa dostali. Ja som videl také video, že akože človek ide povedať vtip, ale vlastne tým, že ak sú všetci precitlivení, vlastne nič nemôže povedať. Veď a ten vtip to... nemá zmysel, že idú dve osoby nešpecifického pohlavia a jedna hovorí bez toho, nič aby... že proste ide o to, akéby, že nemôžeš vlastne povedať ten vtip, lebo to, nemôžeš nikoho nejak označiť. Presne, zmizli vtipy, lebo ľudia sa proste normálne ešte aj na vtip dokážu uraziť. A ja fakt mám pocit, že proste človek už nič nemôže povedať a nikoho nemôže osloviť bez toho, aby sa proste človek druhý nejaký urazil. A toto je pre mňa... Ale podľa mňa to je zase o človeku. Tak, jak máš, či je niekto muž, či je niekto žena, máš normálnych mužov, máš hlúpych mužov, no, hlúpych alebo nejakých citlivých, máš také ženy, ktoré sú normálne a máš ženy, ktorým keď povieš, že si žena, tak sa urazia, vieš, že... A takisto aj pri týchto non-gender ľuďoch máš podľa mňa ľudí, ktorí to nezoberú, lebo jasne, ty nevieš, vieš, že nemá na čele, že hovor mi ono, presne, ako presne, keby, presne, tak niekto sa neurazí, vieš. Keby tí ľudia, akože mne je šumafuk, či je to on, ono alebo ona. Keď to bude mať na čele napísané a nebudem musieť riešiť podľa výzoru, že čo to asi je ten človek, ale bude mať na čele napísané, že som ono, tak ja ho budem oslovovať ono a vôbec mi to nebude vadiť. Len ano. Proste to na tých čelách nemáme napísané. Takže ty nesúdiš zvrátené, tých že... ľudí, kvázi tých nesúdiš za to, že sa rozhodli mať iné pohlavie alebo niečo, nie. Ale oni by ťa nemali súdiť, že ty si to nedokázal rozoznať, ano, lebo že im nerozumieš. Proste presne. Bohužiaľ vyzeráš ako muž alebo vyzeráš ako žena, s tým si sa narodil a musíš bohužiaľ s tým žiť, ako keby, hej. Dobre, ty si zmenil názor, to je OK, ale zase musíš, ty chceš po ľuďoch, aby boli tolerantní k tebe, ty buď tolerantný k ľuďom, že kvázi... A toto si inak myslím, že keby nevedia. Sme automaticky všetci voči sebe tolerantní, tak by nevznikali tieto umelé proste na vopruzy a proste tak, tieto to je urazenia najlepšia obrana a toto je útok. Všetko. Lebo oni sa automaticky urážajú preto, lebo sú zvyknutí všetci, ktorí sa urážajú presne preto, lebo sú zvyknutí roky alebo dlhšiu dobu byť ako keby v úvodzovkách utláčaní alebo niečo. Terč, to je presne to, jak napríklad černosi. Černosi sú proste nahnevaní, vieš, myslíš Afroameričania? No, napríklad toto. Alebo ja sama som ciganka a fakt si poviem proste, že ciganka. Ja neznášam, keď a ja ti proste... ciganka. Áno, ale to je super krásne. Ale ide o to, že proste veľa teraz to nemám to jak inak špecifikovať, takže nejde, akože neberte to jak útok, ale proste veľa bielých ľudí, tak toto nazvem, majú strach vôbec povedať na niekoho, že je cigáň, lebo majú pocit, že ho tým urážajú a preto hovoria Rómovia. Ale proste to je tak zvrátená logika, vieš, že my cigáni sme, proste vieme, že sme cigáni, sme gypsies proste a sme gypsies. Áno, ale a vieš, ide o to, ako to povieš. My sami medzi sebou si ale nehovoríme, že sme Rómovia. My medzi sebou sami si hovoríme, že sme cigáni. Ale zase na druhú stranu je zaužívané, že je slušné povedať proste, že Róm. Vieš, a to je ale proste tak chorá vec, že ty vlastne nevieš, ty si vlastne zmetený a nevieš, či máš povedať, že to je cigáň, alebo je to Róm, lebo bojíš sa, aby si niekoho neurazil.
A to je presne to, že ty by si sa v komunikácii s inými ľuďmi absolútne nemal báť, či niekoho neurazíš. Pokiaľ to samozrejme nemyslíš zle, hej? Teraz sa bavíme len o ľuďoch, ktorí myslia to v dobrom a rozprávajú sa s inými ľuďmi proste slušne a dobre. Ale majú strach, že povedia niečo nesprávne. A to je presne to. Vieš, že je jedno, či si cigáň, alebo gay, alebo non-gender, alebo ja neviem čo proste, ale nemôžu mať ľudia proste strach sa s tebou rozprávať len preto, že si... Lebo nie si iný. O to ide, vieš, to že nesmieme to všetci my, celý svet, proste stávať do tej pozície, že tí ľudia iní sú iní. Lebo nie sú iní, všetci sme rovnakí. A keby to bereme tak, že sme všetci rovnakí, tak neprichádza k takýmto urazeniam. Čak to ani určite, na jedno, ale zase ide o to, že musíš, ne že musíš dávať pozor, ale ide aj o to, aký máš vzťah tým človekom. Vieš, že ja keď sa by som sa s tebou bavil, keď som ťa nepoznal, povedal som, ježiš, aká si strápatá ty krava. Vieš, tak nejakým spôsobom by ťa to urazilo, lebo nepoznáme sa, prečo ti hovorím, že si strápatá kráva. Vieš, ale teraz sa poznáme a poviem, že si strápatá kráva a ty povieš, že ty si debil a sme šťastní, sme zalúbení. Vieš, že znamená to lásku v podstate. Že ide o to, že musíš mať nejaký vzťah s tým človekom, vieš, či už je to Róm, cigáň alebo niečo. Vieš, teraz keď dojdem do nejakej osady a poviem, že je tu nejaký cigán, čo, vieš, toto, tak je to také, že môže to vyznieť urážlivo, lebo ano, len tak uznávam. Na niekoho prsknem, že je cigán, uznávam. Vieš, že... Tak, ale keď už mám kamoša, alebo keď ty si vlastne povieš. Cigánka, vieš, tak ti môžem hovoriť cigánka, alebo kamoš je Albanec, alebo druhý je proste z dediny, tak môžem sedlák, ale zo srandy kvázi, vieš, že len máš ten vzťah, keď dojdem k neznámemu človeku, čo žije na dedine a že počúvaj sedlák, nemáš náhodou pojičať 5 eur. Dobre, vieš, ale to vidíš, ale to je presne tým, že si to povedal zle, že ide o to, ako to povieš. Však to je to, čo hovorím. Keď to povieš so zlým úmyslom a zle, proste so zlým tónom, so zlým úmyslom, tak je jasné, že to bude znieť zle. To ale je tá proste... doba, že nie každý je v takej pohode. Napríklad videl som také video presne na túto tému s takým reperom Černochom a jeho sa pýtal ten moderátor, čo robil ten rozhovor, že ako by reagoval, keby Beloch mu povedal to slovo na Niga. No, keby mu to povedal. No a on povedal, že záleží od toho, jak by to povedal. No, veď, keby došiel za mnou, že ja, what's up? No? Niga? Ne, prečo to nepovieš? Nemôžeme to hovoriť. Ale prestaň! No. Presne toto je ono, chápeš? To je no, a on povedal, že nepreruši mi myšlienky. Takže on povedal, že keby to povedal takto, tak je to v pohode. Ale keby to proste povedal škaredo, že what's up, nigga, vieš, tak by to bolo, že tak už by mal nejaký... problém s ním. Vieš, že ide o to, aké by to, lenže nie každý to bere takto. Vieš, niekomu by mohlo vadiť, aj keby si to povedal pekne, tak aj tak by mu to vadilo, lebo ten človek niekde vnútri chce nájsť konflikt, že to sú tak zakorenené veci, čo sú v sebe, vieš, že... Tí ľudia, proste, ktorí takto rozmýšľajú, tak oni chcú nájsť ten konflikt. To je úplne jedno proste. Nie, že chcú, ale mohli, vieš, že teraz keď si staročia utlačaný, tak v tebe to je, vieš, niekde. Akože porozprávame a to musíš, ja to teraz to neberiem, že jak chorý človek, ale že predstav si chorého človeka, čo vieš, že má nejakú chorobu, psychický problém, a teraz nebudeš do neho naschvál rýpať, keď vieš, že toto boli. Vieš, že musíš ako keby obchádzať ale, a musíš zaobchádzať opatrne. Ale napríklad takého človeka, ktorý ty nevieš, že on je chorý a ty proste len proste úprimne rozprávaš. Vieš, áno, že... však, ale to je tá vec, že... A on sa vec, to že... dotkne tak, či tak, pretože je to jeho záležitosť, ktorú má on v hlave. Áno. Napríklad inak s týmto súvisí tiež tá moja kamarátka na Instagrame. Tiež niečo dávala znova, niekedy, inokedy. Proste niekoho označila, že ten človek, ktorý má vysokú školu života, mne ide niečo radiť, blablabla. Mm-hmm. A objavila sa hneď okamžite proste vlna správ o tom, ako môže ľudí porovnávať podľa toho, či majú alebo nemajú vysokú školu. A proste, že tí, čo majú vysokú školu, sú častokrát proste inteligentnejší a úspešnejší a jednozrým. Akože hneď sa ozvala baba, ktorá proste v celej tej správe vysvetlila, že vlastne ona tú vysokú školu nemá dokončenú, ale proste nemyslí si, že je preto horší človek. Mm-hmm. A teraz sa vracam presne k tomu, že ako keby toto, vieš, že ona to zase tá moja kamarátka nemyslela absolútne týmto spôsobom, že by teraz všetky, ktorí nemajú vysokú školu, proste chcela uraziť to vôbec, ale ten človek ako keby si sám sa v tom zrkadle nájde a objaví sa presne tá boliestka, ktorá tam je proste roky, lebo ona to sama v sebe očividne asi vyriešené nemá, že tú školu nedokončila, alebo jej to, ja neviem, možno rodičia stále vyhadzujú na oči, alebo je to proste niečo, čo ju trápi, očividne. A túto v tejto vete sa proste našla okamžite a bolo vidno, že jej to ublížilo. Chápeš? Ale pritom toto nebolo to myslené tak, aby jej to ublížilo, ale proste automaticky, to je presne to, že tráfe na huza gaga. Tak, jak sa hovorí, tak to aj je, ale niekedy, fakt veľmi často, to ten človek nemyslí tak zle, ako ten druhý na tej druhej áno, strane. Áno, len to je zase ako keby, nie o svedomí, alebo ale o úsudku toho človeka, ktorý hovorí, vieš, že keď hovoríš k davu 5 ľudí, tak je to iné, ako keď hovoríš k davu 100 000 ľudí, vieš, že ty musíš
musíš tým počítať, že niekoho môžeš uraziť a podľa toho vážiš slova, vieš, že teraz to je zase sa vracem k tomu, ale že to ja som ten, čo hovorí čo hovno. Ja rád hovorím hovno a hovorím hovno stále. A niekde som písal hovno po, a zakázali mi hovoriť hovno do jedného článku. Ja som povedal, že to je dosť blbé, lebo ja mám rád slovo hovno. Ale oni, že no, vieš, hovno, proste, nemám rád ten článok. No, ale ide o to, že ako keby, a to hovno mi nevadí a som vo svojom svedomí, som s tým úplne v pohode. Hovorím hovno, či už ma to v niekoho očiach robí, tak 350 presne krát tak, lebo mám video. Rád hovno, čurika, grcky, šťanky. Máš ešte tak 2 minútky. No a ide o to, že ak by to bolo niečo iné, čo viem, že môže rozbúrať presne toto, nejakú vlnu rozruchu alebo niečo, tak už trošku vážiš slova, vieš, že či ale chceš, ja či nechceš, ja chcem mať zákon slobodu akcie, prejavu, reakcie, preboha, však jo, je sloboda vieš? Prejavu, ale zas není sloboda toho byť debil, vieš, že keď vieš, ale že niečo môže niekoho uraziť, ten chalan, ktorého ona nazvala, áno, že to je človek, áno, ale keď viem, života. Že niečo, niekoho môžem uraziť, vieš, že tak ako keby nevadí mi, že mne to osobne nevadí, že mám v sebe nejaký alarmiček, čo povieš, že počkaj, teraz by si mohol niekoho uraziť, vieš, že... Vieš, mne to trochu vadí. Mne to trochu vadí, lebo mám pocit, že som proste oberaná o slobodu prejavu, o slobodu kreativity, o slobodu proste všetkého možného, čo mám mať prirodzene. Lebo ja chcem rozprávať veci tak, jak ich cítim a tak, jak si ich myslím. A v živote nikdy by som nikomu neublížila, proste. V živote ja to nikdy tak tiež nič mám, nehovorím. Ale napríklad myslom, to tak, že keď som učil deti, tak je to... A není to pretvárka alebo nič, je to proste, že dobre, keď som s tebou alebo s kamošmi nadávame, koľko týča, hoci čo. Ale keď som s deťmi, sú tam malé deti, či sú 10-ročné, či sú 8-ročné, či sú 13-ročné, 15-ročné, aj keď mali 18, tak aj tak to bolo taký myšung, že mal som pocit, že asi by som nemal nadávať. Vieš, není to to, že ľúbko, ne, Peťko, do piče, tú nohu daj doprava trošku viac. Že, vieš, že a je to podľa mňa dobré. Není podľa mňa dobre pre tými deťmi nadávať, takže ten alarmíček, čo je tam, ktorý hovoríš ty, že by mal byť nie, zlý. Nie, ale to je iné, tak... to máš proste, máš jednoducho prirodzený filter, pretože si s deťmi, tak nebudeš sa chovať nejak inak, ak by sa nepatrilo proste ano, tých deťoch. Áno, ale to je ale podľa mňa, sa to dá aplikovať všade, len trošku ináč, ako keby, ale je to ten, vieš, že v podstate je to niečo, čo ma obmedzuje, lebo takto sa úplne nevyjadrujem a povedal by som to ináč, keby som bol s kamošmi vo svojom úplne prirodzenom prostredí, mm-hmm. ale som v inom prostredí a nebudem hrešiť, lebo teraz učím deti, alebo ne, ja neviem, keby rád prdím, teraz si vymyslím a som teraz v kostole a že cez farára, vieš, že ty dávaš inak také príklady. No čak, lebo niekedy to treba dať do extrému, aby sa to ľahšie pochopilo, vieš, že to nesúvisí. Súvisí, proste ide o to, akéby, že sloboda prejavu je, ale neznamená to, že máš sa slobodne prejavovať úplne podľa mňa všade. Áno, keby... že má to isté hranice, to je lebo jasné, ja som zase ten človek, čo proste má rád disciplínu a toto a zase nie teraz úplne striknú, že tak toto má byť a nejaký diktátor a niečo, ale skôr disciplínu každého človeka zvlášť, že každý je strojcom svojho šťastia, každý dobre, ale vráťme sa k tomu, svedomie. Pre mňa verejne povedanie niekomu, kto ma verejne zhanil alebo urazil a poviem mu na základe toho, že on to má v profile napísané, že tento človek, ktorý má vysokú školu života, proste, tak pre mňa to není že poput k tomu, aby sa ďalších 100 ľudí na mňa proste nahnevalo, že ich, že ich delím nie. Podľa vysokej školy. To nie. Ja takže som, pre mňa toto pochopenie, akože to je totálne pretočenie tej situácie a vyhľadávanie toho urazenia konfliktu. A toho konfliktu. Presne, toto je pre mňa proste toto. A hotovo. Raz sa mi ukázal taký článok o cvičení a bolo tam, že 20 najväčších chýb, ktoré ženy robia popri cvičení a kvôli tomu nechudnú. Tak ma to akože zaujímalo, hovorím si, najprv si, ja si vždy prečítam najprv komenty, lebo ma zaujímajú reakcie ľudí a podľa toho potom súdím, či ten článok otvoriť alebo nie. Tu som si otvorila komenty a normálne ma zabilo, že dievča tam bolo nahnevané v komente a napísalo, že ona s týmto článkom absolútne nesúhlasí, pretože ona tieto chyby nerobí a ona takto proste necvičí. A ona cvičí správne. Uh-huh. A normálne som bola taká, že wow, že nakoľko musí byť vzťahovačný človek, aby dokázal aby ho dokázal článok nahnevať. A aby dokázal v sebe nájsť toľko síly, že teraz do celého sveta potrebuje vykričať, že on cvičí správne. Proste, vieš, že ako keby ten človek našiel v tom článku svoje zrkadlo a pravdepodobne asi tam aj niečo našiel, lebo inak by ju to tak nevytočilo, podľa mňa. To ináč by to urobila, že presne takto cvičím, nerobím tieto chyby, je to v poriadku, je to dobrý článok. No veď áno, vieš, ale ona sa potrebovala, ona normálne bola akože extrémne vytočená, že ma to až fakt na to prekvapilo.
A toto je ten typ, alebo potom sú druhé ešte typy, ktoré proste je nejaký článok, trepnem o hocikom, o hociakej celebrite proste zo Slovenska a okamžite sa tam nahrnú, keď otvoríš komenty, že a ja som tiež porodila a nikto o mne nepíše, prečo ste o mne nepísali, keď som porodila? Mm. Vieš, že tí ľudia ako keby normálne sú nahnevaní a sťahovační. Nahnevalo ich to, že niekto napísal, si dovolil napísať o niekom inom článok a nie o nich. A to už ako... sa dostávame do hnevu ľudí, to už sme v mojej téme. Aha, inak áno. Ale proste, ale proste to chápe, že ľudia ale sú tak strašne vzťahovační a tak strašne sú citliví na seba, že sa dokážu nahnevať aj na články dokonca, ktoré sa ich ale vôbec netýkajú. Áno, to je... To ma strašne akože... Tak to je klasicky taký nejaký búvarný, len vieš, že napíšu, ja neviem, o Jožkovi Mrkvičkovi, že Jožko Mrkvička je super. Mm-hmm. Vieš, a automaticky ako keby. V nich to niečo spúšťa. Pozitívne, v polovici ľudí to spustí to, že prečo by mal byť super. Áno. Vieš, že ako aj keby... Keď, aj keď ho predtým mali, nie. Že dobre, není úplne ako, že zlý, je celkom fajn, tak odtedy len preto, že je proste na tebe už zlý. Napíše super, áno. Hej, hej, lebo oni nesúhlasia s tým, to aby je ako keby nejaký taký syndrom opačného zmýšľania. Názoru. Opačného názoru, áno, presne. Že. A napríklad ani ja to nemám rád, že keď sme niekam išli vystupovať a vyhlásili nás, že teraz prichádza trnavská elita tanečníkov a ja som bol, že Yeah. Lebo teraz vieš, že 90% ľudí bude pozerať, že no, no ukáž elita, sa, predveď sa teda. Vieš, že ako by, keď ťa moc vyhypujú, alebo keď niečo pekne na teba niekto povie, tak iní ľudia automaticky idú oponovať, ako keby, len sa to že tak nejak sú naprogramovaní. Že 90% ľudí začína proste oponovať, že ano. Predtým to bolo, že sem tam niekoho to akože nahnevalo alebo niečo, ale teraz už je to naozaj tak, že väčšina tých ľudí sa proste automaticky nasere a ide proti útokom. Ale to sa dostávame proste. Už do tej negativity, čo som vlastne, čo je moja téma. Že... Dobre, tak ja skončím. Tak odkláňame sa o tej. A vieš čo, poďme si prečítať nejaké príbehy, príbehy ľudí, čo nám písali. Tuto jedna napríklad ľudské píše, príbehy. Že ahojte, k vašej téme. Áno, ja sa s tým stretávam pri písaní kníh a v Amerike je to vraj ešte väčší hardcore. Že toto nesmiem povedať, napísať, lebo sa urazí LGBT. Toto je už rasizmus, toto už je znásilnenie. Akože jasné, treba si dávať pozor a sú isté mantinely, ale keď mám otvorenú myseľ a píšem proste normálne, aj tak mi až beta retardéri, či čo to? Beta readery. Beta retardéri. A teraz sa urazili všetci beta retardéri. Aj tak mi až beta readery otvárajú oči a musím veci kvôli dnešnej dobe upravovať. Nech sa nedotknem jedného z milióna, ktorý len čaká, aby na seba mohol upozorniť cez moju chybu a prekrútiť to. Kreativita level expert a demotivácia versus nenechať sa odradiť. No a toto je presne to, presne toto je ukážkový umelecký, príklad toho, že čo sme chceli vlastne celým týmto podcastom povedať. Že proste v takýchto situáciách, a to sú presne aj tie filmy a knihy a proste toto, že na jednu stranu majú zákazy normálne, sú bany na témy, o ktorých môžu písať alebo nemôžu písať a potom ty, keď kreatívne niečo vymyslíš, nejaký príbeh a hodí sa ti tam proste toto, ale ty to reálne nemôžeš použiť, lebo náhodou sa to niekoho dotkne a pritom to ani nemusí byť zle podané. Tak proste je to hrozne obmedzujúce. A na druhú stranu máš isté veci, o ktorých musíš písať alebo musíš ich zahrnúť do toho filmu, pretože tak sa to patrí a tak by sa to malo. A toto je tak okliešte, vieš, akože umenie nemôžeš oklieštiť. Proste to sa nedá. Nemalo by sa to robiť, podľa mňa. Lebo kreatíva je raz kreatíva a proste nefunguje to, keď nemáš slobodu, lebo kreatíva sa rovná sloboda. Ano. O tom to je. A proste tu, ako keby tento svet už začína byť tak strašne pokazený, je, že už je to vlastne tá sloboda je zobratá. To som chcel presne povedať, že to je ako keby, že hrozne veľa slobody, až už to není sloboda. Vieš, ja keby proste veci fungujú v kruhoch, mm-hmm. tak tu si začal a bol si neslobodný. Lebo proste si mal pána a ty si bol sluha a otrok. Až takto potom sme si išiel, dostávaš slobodu, potom sa dostaneš do bodu, kedy máš najviac slobody na svete, až to začne, že my sme tak slobodní, že my chceme práva teraz takéto, a my chceme práva takéto, a my chceme práva takéto. A že vlastne každý chce práva, ale vlastne každého jedno právo môže utlačať druhého právo, tak sa vlastne dostaneme do toho, že nebudeš mať žiadne práva, lebo každé právo utlača Mohle právo niekoho iného. Iného že tvoja sloboda vlastne robí, ako keby, takže je taký sa, film, že Equilibrium, ešte to poviem, Equilibrium a tam je vlastne zakázané umenie a emócie. A podľa mňa akože to je celkom taká, že vedel by som si predstaviť, že kvôli takýmto veciam sa tam dospeje, lebo to ako keby začne ťa urážať tieto obrazy, že holé ženy sú tam, Venuša je holá, znične všetky obrazy, ktoré ale sú holé. Ale to je presne to, čo som hovorila s tým filmom, že keby sa urobila proste holá Venuša a ľudí to veky proste fascinuje a páči sa im to, ale teraz keby niekto urobil holú Venušu, tak už by to bolo možno byť, poburujúce. A prečo je, a to je obezná, alebo to je tlstá, prečo nie je chudá? Tak. A prečo je chudá? Veže, ako keby už všetci ľudia
Už je toľko táborov a všetci majú hlas. Chudá ženy by sa znevali, že prečo není chudá, keď oni proste sa tým pádom necítia byť normálne. Potom, keby bola chudá, tak za tučné ženy by sa hnevali, lebo prečo není tučná, my sa cítime byť teraz tučná, lebo ona je chudá a my nie. Proste, ako prečo má také prsia, prečo nemá hlavu, prečo má takéto boky, vieš, že to, že až tá sloboda je až na škodu, že ono, sloboda je dobrá, alebo aj slobodná vôľa, aj všetko, ale v rámci toho, že stále je keby oklieštená, aj keď znie to zlé, že vlastne, jak môže byť sloboda oklieštená. Ale vieš, potom je to už anarchia. A anarchia už vedie k tomu, že potrebuješ dobre, pánať. Nemajme emócie, spálme obrazy a nerobme žiadne umenie a ani nehovorme vlastne názor, ani sa nerozprávajme. No a ja sa trochu bojím, že tá doba dospela do toho štádia presne, že my sme stratili slobodu. Že vlastne celé je to o tom, že sme stratili slobodu a človek už ani rozprávať nemôže bez toho, aby mal, vieš, že nemám slobodu. Ja rozprávam a v hlave rozmýšľam nad tým, aké slovička musím použiť, aby som náhodou niekoho neurazila. To znamená, že nemám slobodu. Áno, a to je problém, teraz sme v tej dobe, kde hrozne dobre vidieť dve strany mince, že na jednu stranu máš veľa slobody, vieš, môžeš si napísať, aký chceš status, to niekedy nebolo, vieš, zakazovali sa noviny hocičo. Teraz môžeš vlastne povedať hocičo, môžeš natočiť hocičo a všetko, ale zároveň. Ale ľúbiš sa to otočiť proti tebe. Ale môže sa to otočiť proti tebe a proste budeš súdený za to, že slobodne vyjadruješ niečo, a len ináč, ako to bolo v minulosti. Ale zase, akože stále si myslím, že sme na tom kvázi lepšie ako niekedy, vieš, že no jasné, to, aby ste si nemysleli, že teraz sme rozmeznaní, to nevadí. Jasné, že vtedy to bolo horšie, keď ťa proste dali do basy alebo obesili za niečo, že si povedal, že stále sme v dobe, kedy je krásne, že môžeš povedať, čo chceš, len ako keby treba si dávať pozor na to, aby sa nestalo to, že vlastne sa to otočí proti nám, ako keby, nič a nič nemôžeš povedať, lebo budeš rasista, budeš hento, budeš hento. Ako keby využijeme ten potenciál tej slobody, ktorú máme, ale nezahoďme ju kvôli druhej strane mince, alebo ako by som to mal nazvať. Napríklad. Ďalší príbeh. Včera sme hrali spoločenskú hru, ktorú krstný syn dostal od Ježiška a v návode ako hrať bola príslove hráč, hviezdička a dole vysvetlenie v zmysle, že ide iba o gramatický tvar slova a v žiadnom prípade tým nechcú diskriminovať akékoľvek pohlavie. Ako fakt toto treba písať do návodu na hru pre 10-ročné deti, zjavne majú tieto spoločnosti zaujímavé skúsenosti, na čo všetko sa ľudia dokážu sťažovať. A toto je presne ten non-gender, že ale, že akože to podľa mňa je dobré dávať akože ale ako kde? Vieš, že pri tejto hre mi to príde ako šikana. Že musíte to tam mať, aby to bolo košer. Je to strašná šikana, pretože napríklad ja ako žena by som sa tiež mohla uraziť, že je to hráč a není to hráčka. Ale ja ako normálna, rozumná žena sa nebudem sťažovať, že tam není napísané hráčka, ale je tam napísané hráč, pretože mi logicky príde, že samozrejme, že tým myslia aj mňa ako hráčku, ale proste nebudeme si teraz hráč, hráčka, hráčo. Akože podľa mňa je iné bojové pole, kde treba sa byť za to, aby boli ženy rovné mužom a nie tu, ale zase je to také, že, vieš, že sú to možno malé krôčky, ktorými k tomu naozaj dospejeme, to ja neviem, akože to je, na, to ukáže čas proste a tak, ale tu mi to príde napríklad zbytočné, vieš, že ako keby hráč, hráčka, hráčko. Ano, ale alebo a predstav si teraz ale tú spoločnosť, ktorá vytvára tie hry, že naozaj reálne musia pri vytváraní hry mysleť aj na to, aby sa náhodou neurazil niekto, kto nemá žiadne pohlavie. Že no tam ešte vlastne tam to ešte není, no ale za chvíľu bude. No je no očividne ja som napríklad to tam je. Ja rozmýšľal, že hrozne veľa záchodov sa bude musieť urobiť nových. Ale že teraz to sa už rieši. Teraz to máš ľahké, že ideš tam a sú dve uličky a teraz budeš musieť mať troj uličku nejakú. Vieš, a je to také zaujímavé, že a to nehovorím, že by sa to nemalo robiť, alebo ja neviem, kam to spie, ale že sú to také nové problémy, čo ťa nenapadnú, ako keby hneď z prvej, vieš, ak táto hra, že nenapadne ťa, že podľa nových legislatív uraziť do každého, vieš, a prečo je stromček? Prečo to není stromčekečka? Prečo to není stromčka? Stromčka, že je to také, že niektoré veci proste sú, ale zase mne sa to ľahko hovorí, lebo som muž, vieš, že ja som není na tej kvázi strane, ktorá je ublížená nejakou formou, vieš, ale zase ty ako žena tiež ti nevadí, že to je stromček, podľa mňa. Veď to, vieš, že sú veci, kedy nevadí, lebo sa zjednodušujú veci, vieš, že napíšem hráč, aby som nemusel písať hráčka, hráčko, možno aj nehráč, lebo tí, čo sa len pozerajú, sa môžu uraziť, že inak, oni nie sú hráči. Vlastne. Že akoby sú veci, čo mi nevadia, alebo aj keď sú naopak, že je to nejak, neviem, že v DM-ke je viac ženskej kozmetiky, by mi vadilo, že prečo ženy majú byť kreti ako muži, prečo není rovnako veľa mužskej kozmetiky. Vieš, že nevadí mi to proste, tak toto je. Tak to je, vieš, že sú iné veci, kde mi to môže vadiť. Každá tá svoja komunita hľadá vyslovene to, že prečo by, kde by mohla byť utláčaná. Napríklad inak bol konflikt nedávno, alebo dávnejšie, už ani neviem, ohľadom jednej našej speváčky, proste niekto ju na internete
proste otvítovali ju negatívne, hej? Uh-huh. Nejak ju proste poohovárali tam. Ja ani reálne neviem, jak to celé začalo a čo tam vlastne bolo, ale proste jednoducho každý z nás bol raz niekde na internete vyhejtovaný a proste nikto to nikdy neriešil. A túto oslečne dávali proste hneď v televízii všetky programy, kde vystupovala proste akože na počest toho, že držia s ňou a že teda toto nie je v poriadku, aby takto sa bolo prehnané. Strašne to akože prehnali a úplne s tým súhlasím, ale na druhú stranu bola sranda, čo sa vtedy stalo, že sa normálne postavili všetky komunity a proste normálne, že komunita gejov, komunita Rómov, komunita evanjelikov, proste akože všetky reptiliáni, komunity všetky komunity sa zrazu postavili a prečo povedali, sa tak nerieši ich? Prečo sa ku nám takto nechováte, keď niekto nás osočí, proste aj my si želáme, aby o nás dávali v televízii proste všetky možné dokumenty a proste není to fair. Vieš, že ako keby normálne mám pocit, že v tomto svete ti človek závidí aj krivdu. Že tebe sa stala krivda, ale ty lebo sa si teraz navyslni v podstate s tou krivdou, ako keby. Hej, hej, takže ty normálne si ochotný proste závidieť niekomu krivdu a hneď okamžite sa postaviť, že halo, aj mne tu krivdia a ja si želám, aby to niekto riešil. Vieš, že fakt sú ľudia ako keby taký nejaký pokazený a majú to v hlave takto čudne nastavené. Je to také pri iných veciach, že je to kvázi, nie že strach z neznámeho, ale je to ako keby nemať dosť otvorené oči a myseľ, lebo keď už, neviem, ja napríklad nemám vysokú školu, ale keď niekto uráža ľudí, čo nemajú vysokú školu, tak sa ma to nedotýka, lebo to beriem, že ja som spokojný so svojím životom. Áno, presne. Viem, akú mám hodnotu, či už inteligenčnú, alebo nejakú inú, ale mám hrozne veľa kamarátov, čo majú vysokú školu a nie som ten opak, že podľa mňa sú debili tí, čo majú vysokú školu, za to, že ja ju nemám, tak tí ostatní sú podľa mňa debili, lebo ja som v pohode. Vieš, že mám kamarátov, čo majú vysokú školu a niektorí sú oveľa inteligentnejší a niektorí sú rovnakí ako ja, niektorí sú možno menej inteligentní v niektorých veciach ako ja, že nezáleží na tom, ako na ničom, škole, na ničom inom v podstate, takisto, ak na ničom inom v podstate nezáleží. Ide o to, aký si človek, vieš, či si dobrý, či si takýto, že podľa mňa to je ako keby pre mňa, v mojich hodnotách je to byť dobrý človek niekde hrozne vysoko, vieš, že je mi jedno, akú máš rasu, je mi jedno, akú máš orientáciu, je mi jedno, či máš vysokú školu, ale ide o to, či si dobrý človek a ako keby podľa toho hodnotím a súdím ľudí a podľa toho sa obklopujem ľuďmi, vieš, že nezáleží ako keby na iných parametroch a sú všetky vlastne len zbytočné a vytvorené na to, aby rozdeľovali ľudí. Presne, že ľudia sa úplne zbytočne rozdeľujú. Toto presne, to si pekne povedal. Takže je to škoda a je to smutné a nemalo by sa to tak diať. Takže prosím vás, nebuďte precitliveli jak predkoška na cicine. Proste nebuďte takí citliví, neberte všetko až tak strašne vážne. Možno majte trochu ľahkosti v tom živote. Ak máte návrhy na nejaké nové témy, ktoré by vás zaujímali a ktoré by ste chceli, aby sme spracovali v podcaste, vôbec ich nespracovávame, len tak sa proste rozprávame a rozoberáme tieto témy. Volá sa to, že mudrovačka. A ak máte teda nejaké návrhy, kľudne nám píšte. Môžete nás začať sledovať aj na Instagrame. Máme nový profil, volá sa Poruchovci a bude to profil tohto podcastu. Takže kľudne tam píšte svoje príbehy alebo postrehy, alebo akékoľvek alebo želania, čo by ste chceli, aby sme uvidili. Presne tak. Aby sme nemuseli vymýšľať. A snáď sa budeme častejšie vidieť v týchto podcastoch. A alebo počuť. Teda počuť. Želáme vám krásny deň, užite si to a sme radi, že nás počúvate. Presne tak. Ajte. Pozdrav. Ahojte.